spomínačnou sestrou Helenou. Maruška musela ťažko pracovať okolo domu. Aj napriek tomu nikdy nemali pre ňu pekného slova. Maruša, Maruša, dievči z Golenivej, kde sa káraš? Tu som, maminko, ja chystám drevo. Nechaj drevo drevom a poď sem. Holenka je unavená, celúčky jej obrúsok vyšívala. Hlavka ju z toho rozbolala, žiada sa jej jahôd. Jahôd? Kdeže ja teraz nájdem jahody, ktorou by si mohol sa nám tomto z ňou pustiť? Bezradne sa tulala Maruška za snežnou krajinou. Celý svet pochodím a ja by si mu nenájdem. Čo si mám počať, tomu sa vrátiť nemôžem, ale sa isto sme zavrátiť. Mesiac december a viem skoro všetko, aj to, že ťa zlá macucha bez kúska citu vyhnala po jahody. Ale nič to, pomôžem ti, lebo viem, že máš dobré srdce. Ako mi chceš pomôcť, dobrý starček, dáš si ňu mrazu? To už nechaj na mňa. Január a február, môj snežný bratia, zabudeme sa. Čo potrebuješ, brat náš najstarší, že nás takto včas nebudíš? Maruška chce vojsť do Júnovej ríše. Zlá macucha ju vyhnala po jahody, hoci je ešte čas pánu. Zle sa pohodí tomu, kto núti nevinného narušiť zákony prírody, ale tebe, brat náš, urobíme povody. Po jahody. Zlá macucha ju vyhnala po jahody, hoci nie je ešte čas pre plody matky zeme. Zle sa pohodí tomu, kto núti nevinného narušiť zákony prírody. Prečo nám voláš, brat náš najstarší, keď je žetlo vládne ešte v tvojej poli, braček náš? Lebo čo robíš, dobre robíš. Zakvitnite jahodové kvety a vydajte Maruške svoje voňavé plody. Poď, Maruška, nazbieraj si jahod za plný košík, ale ponáhľaj sa. Deti, poďte mi prosím vás pomôcť nazbierať jahod. Podľa priezviska od A po L a do druhej triedy od M, od M po L. Ty choď tam a ja idem podať dámy. No, autočko je už. Ktorú ideme nájsť? Telo. Telo bude páči, sa mi sa páči. Ale si tma ušom, je vidno, že? Ale vidno, ale keď sa mi páči, to je takú, ako mu je pohôj. Zatiaľ má všetko. Rada kreslíš, Leuška? Aha. Tak nám sem nakresli niečo, čo rada kreslíš. Ale to je nejaké pozornosť.
kamošku do knihu, ktorý potrebujeme teda už ako školák, aby sme vždy založili práci skončiť čítať, ktorá sa ti páči, si môžeš založiť vybrať. Ktoré sa ti najviac páči? Ktoré ti padne do očka? Tak, a ešte ja ti dám takúto kapsičku a pogratulujem. Nech sa ti v prvom ročí veľmi dobre darí a v septembrí sa na teba teším. Nech sa ti páči, za to ti dám sem. No, a Dominika, je aj koľko máš od toho? Kde chceš svoj? 6 ročí. Super, a napíšem sem tvoje meno a aj ideš adresu. Máme tu pre nich dneska otvorenú školu za plotom. Dobrý deň, vítajte v našej škole za plotom. Dnes je celkom výnimočný deň, hlavne ak sa chcete niečo naučiť. Ste odvážni a to je dobre. Netreba sa držať len za plotom. Občas potreba aj preskočiť a skúsiť niečo nové. V lození a skákaní som dobrá. To bude hračka. Ja sa chcem naučiť prepočítať si svoje krásne bodky, či sa mi náhodou nejaká nestratila. Ja si chcem prepočítať svoje oriešky. Ja by som chcela vedieť kresliť ako dúha ľaviny. Môžem si niečo uloviť? Do školy si máš doniesť pripravenú desiatu. Na lov nie je čas. Ja si budem nosiť vždy len zdravé jedlo a nápoje. Takže dneska zistíme, čo ste sa zatiaľ naučili v škôlke. Chodíte do škôlky však, pravda. A určite ste sa niečo naučili. Tak budeme teraz veľmi zvedavé aj so zvieratkami, čo už všetko viete.
Dobre? Rozumiem, napíšte si. Bráta, šak, Júška, áno. Porozprávajte, ako to tu chodí v tej našej škole. Napíšte. Nehovorím mi veľa, či neráža v mojej škole. Šak, čo to je? Krásne, šikovná si. Teraz ťa teda poprosím, aké to máme zvieratka? Som. To sú čo? Tiger. Tiger? To je čo? Opice. Poznáš to? Videl si to niekde? Nie? Nestretol si sa s tým? Nie? No tak tu máme napísané, že by sme chceli, aby si nám zakružkoval 5 slonov. Vieš, čo je to? Zakružkuj. Tak skús zakružkovať. Daj do kružku jedna. Perfektne. No teraz chceme tých slonov mať 5 takých kružkov. Tak skús. No. A ešte sa spýtame pani učiteľky, tá už odišla. Čo bolo najťažšie na tom zápise? Nič nebolo ťažšie, všetko si vedela. Asi recitovala básničku, alebo si spievala? Recitovala si básničku. Dobre. Veľmi dôležitý dokument o tom, že ťa prijímam do prvého ročníka. Môžeme to urobiť? Výbor. Aby si si pamätala? Pamätný list, aby si si pamätala. Takýto pekný, tu máš napísané. Keď budeš už väčšia, tak si prečítaš. Pamätný list pri príležitosti zápisu do prvého ročníka základnej školy. A tu je tvoje meno napísané. Dobre. Takže ja to teraz dám vytlačiť. Skontrolujeme. A je tam tečie. Ďakujem pekne. A toto odovzdáme obcinovi. Stretneme sa v septembri. Dobre, Vika? Super. Len niekedy ho napíšem ešte na opak. Tak vyskúšaj. Toto je... Sebastelku? Píš tam niekde. Ako vieš, hej? Ako vieš, hej? Ešte nie. Ďakujem za pozornosť.